Je to krízová situácia. Proste človek sa niekedy dostane do krízovej situácie bez toho, aby ju akýmkoľvek spôsobom zavinil. To číslo je veľké. 200 tisíc ľudí je pracujúci v kultúre, ale len v živom priemysle, čiže muzikanti, divadelníci, baleťaci, len technikov je 65 tisíc. Čo je strašne veľké číslo, čo je viac ako Volkswagen. A tí ľudia vlastne prišli o prácu a tí ľudia aj sa prezamestnajú, pretože sú šikovní, len potom iných 65 tisíc ľudí príde o prácu. Kultúra není vnímaná ako priemysel, ktorý dáva pracovné miesta, ktorý vytvára HDP. Není to vnímané ako niečo, čo reálne vytvára peniaze. Pre veľa ľudí je to iba taký pôžitok, je to zábavka. Malo by sa na ňu začať pozerať ako na priemysel, ktorý reálne dáva zamestnania ľuďom a prispieva do štátneho rozpočtu.